Dobrý deň, milí štvrtáci. Ja som Miluška Kolárová, pani učiteľka a dnes sa budeme baviť s matematikou. Dnes si dáme jednu zvláštnu tému, násobenie a delenie súčtu a rozdielu. Pripravíte si na dnešnú hodinu zošit, ceruzku, gumičku a červenú pastelku. A dáme sa do práce. Ako si vypočítame tento príklad? Otvorená zátvorka 54 plus 36, zatvorená zátvorka, krát 31. Príklad by sme mohli dvojako urobiť. Ja si myslím, že by ste vy robili takto. Sčítate si to, čo je v zátvorky, 54 plus 36, a to je koľko? To je 90. Krát 21 sa rovná koľko? 1890. Som dobre vypočítala? Druhý spôsob by sme robili tak, že súčet násobíme nejakým číslom, takže každého sčítanca vynásobíme tým istým číslom a dostate súčiny potom sčítame. Bude to takto. Otvorená zátvorka 54 plus 36, zatvorená zátvorka krát 21 sa rovná. Znamená, násobíme aj jedného sčítanca, aj druhého sčítanca s číslom 21. A dostaneme 54 krát 21 plus 36 krát 21 a to sa rovná 1134 plus 756 sa rovná 1890. Znamená, násobíme nejakým číslom, takže každého sčítanca násobíme tým istým číslom. Vypočítame si nasledovný príklad týmto druhým spôsobom. A bude to takto. Otvorená zátvorka 456 plus 544 krát 16. Znamená, násobíme 16 456 a potom násobíme zo 16 aj 544 a píšeme 456 krát 16 plus 544 krát 16 sa rovná. 456 krát 16 je 7296 plus si odpíšeme a 544 krát 16 je 8704, 7296 plus 8704 sa rovná 16. Znamená, súčet násobíme nejakým číslom tak, že násobíme aj jedného, aj druhého tým istým číslom. Zapíšeme si toto do zošita. Otvorená zátvorka A plus B, zatvorená zátvorka, krát C sa rovná A krát C plus B krát C. Znamená, platí to pre všetky čísla. Ešte raz, otvorená zátvorka A plus B, zatvorená zátvorka, krát C sa rovná A krát C plus B krát C. No, nech vidím, vypočítame si príklady. Viem, jak ja toto tu nazotriem. Uplatníme násobenie súčtu a vypočítame dvoma spôsobmi. Znamená aj ten prvý, čo som dala, čo som ja rátala, a aj tento druhý spôsob. Otvorená zátvorka 165
plus 35, zatvorená zátvorka, krát 9 sa rovná, otvorená zátvorka, 165 plus 35, zatvorená zátvorka, krát 9. Vypočítajte to obidvoma spôsobmi, aj na krátky, aj na dlhý spôsob. No, nech vidíme. Otvorená zátvorka 165 plus 35, zatvorená zátvorka krát 9 sa rovná 165 krát 9, znamená násobili sme prvého sčítanca, potom násobíme druhého plus 35 krát 9 rovná sa 1485 plus 315 sa rovná 1800. A ten druhý spôsob znamená, sčítame si najprv sčítance v zátvorky, 165 plus 35 sa rovná 200 a potom násobíme číslom 9. 200 krát 9 je 1800. Zoberieme si červenú pastelku, dúfam, že ste si ju prichystali, a počiarknite mi, ktorý spôsob bol ľahší. Prvý alebo druhý? Áno, v tomto prípade tento druhý spôsob nám bol ľahší ako tento prvý. Ako vypočítame tento príklad? Môžeme ho urobiť na dva spôsoby. Áno, prvý bude ten, že v zátvorky si vypočítame, koľko je to. 876 minus 576. A to je 300. Krát 12. Je koľko? 3600. A ten druhý spôsob? Rozdiel násobíme tak nejakým číslom, že aj menšenca, aj menšiteľa násobíme tým istým číslom. A potom odčítame. Znamená, otvorená zátvorka 876 minus 576, zatvorená zátvorka krát 12 sa rovná, znamená, násobíme prvého, potom druhého a máme 876 krát 12 minus 576 krát 12 sa rovná 10512 minus 6912 sa rovná 3600. Vypočítajme tento príklad. Otvorená zátvorka 964 minus 623, zatvorená zátvorka krát 100. Otvorená zátvorka 964 minus 623, zatvorená zátvorka krát 100. Bude to takto. Znamená, otvorená zátvorka 964 minus 623, zatvorená zátvorka krát 100 sa rovná. Prvého násobíme, znamená 964 krát 100 minus druhého násobíme 623 krát 100 a to sa rovná 96400 minus 62300 sa rovná 34100. Zapíšeme si tento vzorec do písanky. Znamená, otvorená zátvorka
A minus B, zatvorená zátvorka, krát C sa rovná A krát C minus B krát C. Znamená, rozdiel násobíme nejakým číslom tak, že aj menšenca, aj menšiteľa násobíme tým istým číslom a dostáte súčiny potom odčítame. Sme si zapísali? Dobre. Vypočítame si tento príklad a ja zotriem, tak vám toto nezavadzá. Napíš tváre súčinu a vypočítaj. Otvorená zátvorka 732 minus 268 krát 55. Otvorená zátvorka 732 minus 268, zatvorená zátvorka krát 55. No, bude to takto. Otvorená zátvorka 732 minus 268, zatvorená zátvorka krát 55 sa rovná 732 krát 55 minus 268 krát 55 sa rovná 40 260 minus 14 740 sa rovná 25 520. Pochopili ste dobre? Urobíme si ešte jeden príklad. Otvorená zátvorka 789 minus 89, zatvorená zátvorka krát 100. Otvorená zátvorka 789 minus 89, zatvorená zátvorka krát 100. Otvorená zátvorka 789 minus 89, zatvorená zátvorka krát 100 sa rovná 789 krát 100 minus 89 krát 100 sa rovná 78 900 minus 8900. Tu sme mali trochu ľahšie. Keď sme dekadickou jednotkou násobili, tak sme si pripisovali len nuly. Sa pamätáte? Z minulej hodine sme sa to učili. A to sa rovná 70 tisíc. Znamená, otvorená zátvorka 789 minus 89, zatvorená zátvorka krát 100 sa rovná 70 tisíc. Urobíme si ešte jeden príklad. 1056 krát 20 minus 356 krát 20. Pozrite, všimnite si tento aj tento príklad. Trochu inak som ho zapísala. Budeme ho vedieť urobiť? No áno, urobíme to tak, že 1056 krát 20 minus 356 krát 20 sa rovná, urobíme si to v zátvorkách, do zátvorky 1056 minus 356, uzavrieme zátvorku, krát 20, a to sa rovná, keď je 1056 minus 356 700, znamená máme 700 krát 20, a to je 14 tisíc. Výborne. Uplatni násobenie a rozdielu a vypočítaj dvoma spôsobmi. Znamená aj ten krátky, aj ten dlhý spôsob. Otvorená zátvorka
1000 minus 189, zatvorená zátvorka, krát 105. Otvorená zátvorka, 1000 minus 189, zatvorená zátvorka, krát 105. No, sme urobili. A urobili sme to takto. Otvorená zátvorka, 1000 minus 189, zatvorená zátvorka, krát 105 sa rovná. Znamená, násobíme prvý a potom budeme násobiť druhý. 1000 krát 105 minus 189 krát 105 sa rovná 105 tisíc minus 19845 sa rovná 85155. A ten druhý spôsob, ako sme urobili? Takto. Otvorená zátvorka, 1000 minus 189, zatvorená zátvorka, krát 105 sa rovná 811 krát 105 sa rovná 85155. Vezmite si červenú pastelku a počerknite, ktorý spôsob je ľahší, prvý alebo druhý. Dobre. Delenie súčtu a rozdielu bolo na počiatku povedané, že budeme robiť násobenie a delenie. Tri deti dostali dve vrecká cukríkov. V jednom vrecku je 12 a v druhom 9 cukríkov. Ako si ich rozdelia, aby každé dieťa dostalo rovnaký počet cukríkov? Nepíšeme text, počúvame a čísla si pamätáme. Tri deti dostali dve vrecká cukríkov. V jednom vrecku je 12 a v druhom 9 cukríkov. Ako si ich rozdelia, aby každé dieťa dostalo rovnaký počet cukríkov? Môžeme to robiť najprv takto. Zoberieme si vrecúško s 12 cukríkmi, podelíme na 3 deti a každé dostane 4 cukríky. Potom si zoberieme vrecúško s 9 cukríkmi, podelíme ich na 3 deti a každé dostane 3. Znamená, každé dieťa dostane 4 plus 3, to je 7 cukríkov. Znamená, robili sme to takto. Otvorená zátvorka, 12 plus 9, zatvorená zátvorka, delené 3 sa rovná. Znamená, delíme 12 s 3 a potom 9 s 3. 12 delené 3 plus 9 delené 3 sa rovná 4 plus 3 a to sa rovná 7. Alebo môžeme robiť aj tak, že vrecká s cukríkmi sčítame, znamená 12 cukríkov plus 9 cukríky a dostaneme 21. A potom to číslo vydelíme na 3 deti, znamená 21 delené 3 rovná sa 7 cukríkov. Znamená, mohli sme to robiť aj takto. Otvorená zátvorka, 12 plus 9, zatvorená zátvorka, delené 3 sa rovná 12 plus 9 je 21, delené 3 sa rovná 7. Znamená, keď sú všetky sčítance deliteľné číslom 3, nejakým znamená číslom, v tomto prípade číslom 3, vtedy je aj ich súčet deliteľný tým istým číslom. Treba si zapamätať.
znamená, keď sú všetky ščítance deliteľné nejakým číslom, vtedy je aj ich súčet deliteľný tým číslom. A zapíšeme si tento vzorec do písanky. Otvorená zátvorka A plus B, zatvorená zátvorka, delené C sa rovná A delené C plus B delené C, ale musí platiť jedno pravidlo. Číslo A a číslo B sú deliteľné číslom C. Znamená, aj A a B sú deliteľné číslom C. Vypočítame si podiel dvoma spôsobmi. Otvorená zátvorka 60 plus 18, zatvorená zátvorka deliteľné 6. Otvorená zátvorka 60 plus 18, zatvorená zátvorka delené 6. A robíme to dvoma spôsobmi. Prvý spôsob, otvorená zátvorka 60 plus 18 delené 6 sa rovná 60 delené 6 plus 18 delené 6, znamená, delili sme aj jedného, aj druhého ščítanca číslom 6. A dostali sme 10 plus 3 sa rovná 13. A ten druhý spôsob? Áno, urobili sme ho takto. Otvorená zátvorka 60 plus 18, zatvorená zátvorka delené 6 sa rovná. Ščítali sme si ščítance 78 delené 6 sa rovná 13. Výborne. Urobíme si ešte tieto dva príklady, znamená na dva spôsoby. Otvorená zátvorka 1575 plus 975, zatvorená zátvorka delené 25. Otvorená zátvorka 1575 plus 975, zatvorená zátvorka delené 25. A urobili sme to takto. Otvorená zátvorka 1575 plus 975, zatvorená zátvorka delené 25 sa rovná. 1575 delené 25 plus 975 delené 25 sa rovná 63 plus 39 sa rovná 102. A ten kratší spôsob. Otvorená zátvorka 1575 plus 975, zatvorená zátvorka delené 25 sa rovná 2550 delené 25 sa rovná 102. Dobre. Počiarknite červenou pastelkou, ktorý spôsob bol ľahší. Prvý alebo druhý. Prvý alebo druhý. Isto tak aj tu prvý alebo druhý. Dobre. Ja nemám červenú pastelku, mám modrú, aby som počiarkovala. A žiadala som od vás červenú, takže nebudem počiarkovať. V tomto prípade je tento ľahší však. Áno, tu máme dvojciferné číslo a tu na vieme deliť, ktorý je tu na spôsob ľahší. Porozmýšľajte, či je tento alebo tento.
Pozoruj dané príklady. Mám tu na dva príklady. Jeden so ščitovaním a druhý so ščitovaním, ale je delenie. Pozorujte. 693 delené 7 sa rovná. Otvorená zátvorka 630 plus 63 delené 7. Ako som dostala toto číslo? Totiž tieto dve čísla. Mala som 693. Mali sme vzorec a sme povedali, že čísla, súčet čísel delíme jedným číslom tak, že sú obidve čísla, cifry musia byť deliteľné daným číslom. Tak znamená, 693 som napísala v tvare súčtu dvoch čísel, aby dva čísla musia byť deliteľné. Znamená 630 delené 7 plus 63 delené 7 sa rovná. 630 delené 7 je 90, 63 delené 7 je 9, znamená 90 plus 9 sa rovná 99. A teraz si pozrite tento príklad. Isto, 693 delené 7, ale som ho robila na iný spôsob. Otvorená zátvorka 700 minus 7, zatvorená zátvorka delené 7. Prečo tu na 700 minus 7? To je taktiež 693. Ale som urobila rozdiel, a aby aj jeden, aj druhý, znamená aj menšenec, aj menšiteľ, boli deliteľní číslom 7. 700 delené 7 minus 7 delené 7 sa rovná. 700 delené 7 je 100, 7 delené 7 je 1, znamená 100 minus 1 sa rovná 99. Čo je ľahšie vypočítať? Tento alebo tento príklad? Tento, pravda, že keď sú menšenec a menšiteľ deliteľný nejakým číslom, tak je aj ich rozdiel deliteľný tým istým číslom. A zapíšeme si vzorec do písanky. Otvorená zátvorka A minus B, zatvorená zátvorka delené C sa rovná A delené C minus B delené C, ale musíme dávať pozor, aj A, aj B sú deliteľné číslom C. Sme zapísali? Dobre. Vypočítame tieto dva príklady dvoma spôsobmi. Znamená otvorená zátvorka 808 minus 48, zatvorená zátvorka delené 8. Ako sme to urobili? Otvorená zátvorka 808 minus 48, zatvorená zátvorka delené 8 sa rovná 808 delené 8 minus 48 delené 8 sa rovná 101 minus 6 sa rovná 95. Druhý spôsob. Otvorená zátvorka 808 minus 48, zatvorená zátvorka delené 8. Odčítali sme v zátvorky, dostali sme 760, delené 8 sa rovná 95. Vypočítajme teraz tieto dva príklady dvoma spôsobmi. Otvorená zátvorka 4482 minus 1728, zatvorená zátvorka delené 54 sa rovná. Otvorená zátvorka 4482 minus
1728, zatvorená zátvorka, delené 54. A urobili sme to takto. Otvorená zátvorka 4482 minus 1728, zatvorená zátvorka, delené 54 sa rovná 4482 delené 54 minus 1728 delené 54 sa rovná 83 minus 32 sa rovná 51. A ten druhý spôsob? Otvorená zátvorka 4482 minus 1728, zatvorená zátvorka delené 54 sa rovná 2754 delené 54 sa rovná 51. Uplatni vlastnosť súčtu a rozdielu a vypočítaj. 648 delené 6 sa rovná. Znamená 648 sme napísali v tvare súčtu dvoch čísel. 600 a 48. Urobte to sami. Dobre, urobili sme to takto. 648 delené 6 sa rovná otvorená zátvorka 600 plus 48, zatvorená zátvorka delené 6. Uplatnili sme, že sme násobili prvého sčítanca, delili prvého delenca so šiestima deliteľa. No, ja teraz naozaj robím chybu. Znamená, aj prvého, aj druhého sčítanca delíme číslom 6. A máme 600 delené 6 plus 48 delené 6 sa rovná 100 plus 8 sa rovná 108. Urobíme si aj tento príklad. 9995 delené 5. Aj tu sme 1995 napísali v tvare rozdielu. Znamená 1000 minus 5 nám je číslo 9995. Dávali sme pozor, aby boli deliteľné aj menšenec, aj menšiteľ číslom 5. Urobíme si to. A urobili sme to takto. 9995 delené 5 sa rovná otvorená zátvorka 1000 minus 5, zatvorená zátvorka delené 5 sa rovná 1000 delené 5 minus 5 delené 5 sa rovná 200 minus 1 a to sa rovná 199. Dobre. Vedľa správnej odpovedi napíš písmeno S a vedľa nesprávnej písmeno N. Urobíme si niekoľko príkladov. Dobre si všimnite príklad. Netreba vypočítovať, len si dobre pozrite príklad. Otvorená zátvorka 36 plus 24, zatvorená zátvorka krát 72 sa rovná 36 krát 72 plus 24 krát 72. Je to dobre zapísané alebo zle? Áno, správne je zapísané. Násobili sme aj jedného, aj druhého sčítanca číslom 2. Urobíme si nasledovný príklad. 56 krát 56 plus 56 krát 56
plus 56 sa rovná. Otvorená zátvorka, 56 plus 56, zatvorená zátvorka, krát 56. Znamená, nevypočetujeme, len si dobre pozrieme príklad. Je to dobre napísané? Pravda, že nie je dobre napísané. Lebo tu na, čo máme zapísané, a táto strana sa nám nerovná. Toto číslo 56 nám je tu na zvyšok. Urobíme si ešte jeden príklad. Otvorená zátvorka 9900 minus 99, zatvorená zátvorka krát 10 sa rovná 9900 minus 990. Dobre si všimnite, je to dobre zapísané. Pravda, že nie je dobre zapísané, lebo sme nevynásobili číslom 10 ani menšenca aj menšiteľa. Jedného sme vynásobili a druhého sme nevynásobili. Dobre? Pozrieme si tento príklad. 76 tisíc plus 134 tisíc sa rovná otvorená zátvorka 76 plus 134, zatvorená zátvorka, krát 1000. Je to správne napísané, alebo nesprávne? Áno, správne. Lebo máme v zátvorky, znamená ščítance, ktoré sme násobili 1000 a práve to na je tu na napísané. Znamená, dobre sme urobili. Urobíme aj tento príklad. Otvorená zátvorka 20 150 plus 650, zatvorená zátvorka delené 10 sa rovná 20 150 delené 10 plus 650 delené 10. Je to správne alebo nesprávne zapísané? Áno, správne. Lebo sme delili aj jedného, aj druhého ščítanca číslom 10. Ešte jeden príklad. Otvorená zátvorka 990 minus 153, zatvorená zátvorka delené 3 sa rovná 990 delené 3 minus 153 delené 3. Čo poviete, je to dobre alebo zle urobené? Áno, správne. Správne je zapísaný. Aj menšenca, aj menšiteľa sme delili číslom 3 a potom sme ich odčítali. Výborne. Koniec. Milí štvrtáci, prednes toľko. Vidíme sa na budúce a vaši učitelia vám dajú domácu úlohu.